Zdravím všetkých, s vami je vždy pozitivní nálady, asi. Takže dobré, dobré. Nie, že oni na to nemyslí, že to urobí. Ty vôbec nie si môj kamarád. Zentorno na takejto pušnej mape, to bude veľká sranda. Slašo! Ale no tak. Som sa dvakrát, uho, a tu máš. Vôbec žiadne také, že tu máš. Nie. Bože, jaké to hrám na klávesnici, tak hneď to lamím. Ty kokos. Ani nepočká na nás. Slažo! Všetky cesty vedú na Chiliad? Ty čo robíš? Kam idem? Prečo som cúval? Karma is a big... Karma, som druhý, aspoň nie som posledný. Najhoršie s týmto autom na takúto... Dalšie mohli dať motorečky. Ale to nie je Zentorn, že počúvaj ma. Ja som úplne na tom kopci a to sa nedá... Ja nevidím ani ty kokos na ten Chiliad, lebo Slažo ma furt bombí tými bombami. Poď, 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 autičko. Krásne, oranžové. To bol úplne zlý nápad. To mi ináč pripomenul Slažo zase. Oh, dobre, už idem hore, chlapci, už idem hore! To čo je toto? Ja som na tom zasekol, dobre, tak. Musíš sa udržať v strede, tých neviditeľných vecí sa musíš udržať. Ne. Tak toto počúvaj, ale to je jaké preťaženie. A ty počkaj, ale podľa mňa, ty by si sa v živote nemohol rozbehnúť v strede. Ne, som sa... O, backflip! Čo? Chlapče. Úplne v hore, ja už som nad oblohou. Ja som nad morom niekde, preč. Toto je jazda do vesmíru. Idem dole! Idem dole! Toto je tak... Idem dole! Uuuuhu! Nie! Dobre, práve že som úplne vyletel. Uuuuhu! Dobre, ideme dole. Ja som omylom vyskočil z auta! Ne, mne sa vypla kamera! Mne sa vypla kamera! Nebej! Ja som sa už tešil, ja som sa už tešil. Na konci musíš... NEEE! Ty si... Ja som sa tak nehal nachytať. ČAU! Aj si sa chcete... NEEE! Ja som myslel checkpoint, ale idem, I keep going! Slažu! Ty hajzel. Veď, že som vás asi čakal. Ty si dobrý skurvia. Vyhral som, som prvý. Easy. NIE! Teba to mine neodpálila? Oj, dá som tretí. To jak som vyštartoval, hej, tak to som vôbec nečakal. Počka, ty si prvý teraz? Hej, ja som prvý. Tarararara. Čo sa stalo? Jak som ťa zabil? Lebo ty si mi strelil do mojej bomby. Chce takéto náhodné výhry tu budú. Ty si čo dal minu, alebo čo Evžen? Evženko dáva minky. Kam? Vy všetci máte sticky bomby a mne som robíte nervy. Lebo ja som si jediný nekúpil. Kade? Poď rovno, poď, ťahaj. Woohoo! A ideš dole. Wow, super. Počkej, teba to vykotilo? A jak to, že vy idete takto po trase a ja sa tu točím? Max je taký srandista. No pridaj, Slažo, tam je cieľ, pridaj, pridaj! No tak! In the eyes of the angels, backflip, dooo! Som skončil druhý. Kde si, Slažo? Tu. Dobre. Si potkán! Ty si to, ty sú! Tak ja som ma zabil, nie? Čakaj, ja robím úplne ako x-copy. Ty kokos, to som dal jak úplný... Mike Spirit. Čak Norko. Ale však Duška dobehneme už teraz okolo. Slažo! Dobre, počkaj. A prečo ma... Ale veď mňa to spalno o asi 6 checkpointov naspäť. A zobral si checkpoint? Áno! Podľa mňa jeden vynechal určite. Ale karma mi to teraz bude vrácať už doživotne, alebo čo? Dobre, ja že mám boost, daj iba si tak trubím do lúftu, hej. Doma biele auto. Duško. Opováž sa. Ja som tesne pod tebou, na tom ničom volajdeš. Ty Dušan! Ja som nezobral checkpoint? Top kek! Čo? Top kek! Ináč viete, kto je prvý? Boys? NE! To nemyslíš vážne, tu už je koniec! Počkaj, už tam... Tarararara, it's the one and only Duke Double G. Až teraz som v druhom kole, hej. Ja neviem ani v koľkotom kole som ja. Ale viem, že Dušan je prvý. Koho mám trefať, keď som prvý? Hej, ty tegeš, kebyže sa nezajebem s tým kola závami. Kebyže tiež nepadne. Jediná šanca je... Ooooo! Ty vole, chlapče, ja som vyskočil z tej rampy a chcel som ťa trafiť vo vzduchu raketami. No a ešte ten druhý, keď dojebem, tak ešte... Nekaz hru, aj keď si posledný. Že nekaz hru a on nás tu strieľa do p***. Teraz by som zistil, že som tretí. Nie, nie. Tesne pred cieľom. Ja mám ešte posledné kolo pred sebou. Do psej p***. Je to. OK, dámy a páni, tu je závod číslo 2.
Teraz sme si dali všetci rovnaké auto. Ešte prečo tu pršalo DK Tokyo Drift, Slážo, ty si j***y. Čo? Prečo? Ty si ma úplne vykotil z cesty. Však ale nemáš byť zlý na mňa. Počkaj, ja sa teraz držím za Slážom. Slážo, daj mi, ja dobehnem Duška, poď. Díky, kámo. To piš, ešte sa na tie uhol vážne. Ježiš. Nee! To není obyčajný, nie? Ja som myslel, že to je len takto. Pozeraj, tam hore Slážo. Do pekla, čo tam? Som sa vyjebal. A ja som sa otočil. Bože môj. To ani môj stunterský skill na toto nestačí. No. Poď dopredu, idem, bojujem! Hlavne ten checkpoint iba stačí zobrať. Vidíš, čo myslím? Duška! No poď, poď, ja som myslel! Poď to miso! Poď! To miso! Poď! Chlapci, toto je životná príležitosť! Kam sa to sklapa? Ne! No to... Tam treba pochopiť... MÁM TO! Chlapče? Ja to mám! Dobre, ja zasekol som sa v strome, aby vás jeblo, hej? Nice, som druhý, Slážo, idem po tebe. Fuck! Hej, už som sa Ne! Tu! Škoda, mne tam zavadzajú tie také závory. Nie! Závory z dreva, vieš? Si tam dole? Dopadol som úplne easy. Čakaj, aj ja idem. Pozri sa. Aj ja idem! Ne! Ty koko! Dal si to? Nedal som to, lebo som padol z motorky. Ne, do prdel. No tak nie, lebo ty mi všetky ukradneš, vieš? Nie. Prdel, teraz som to napríklad nedal, ale aspoň dám niečo ešte. Tu, bum. Vidíš, jak ma to tak odrazilo? Pusti. Zobral som si dva. Dal si to? Kámo! Mne sa tam zasekla noha. Tak keď si pozrieš, tak odpadneš. Mne sa na zasekla na tom zábrali noha a ja som vysiel dole hlavu. Stekeš. Niekde teraz! Áno! MAMA! MAMA! Ty sú Wo! Kámo, pozeraj! To prdele! Kámo! Si tam? Toto, keď ju uvidíš vo videu, tak odpadneš! Dobre. Tak zle som cítil. Moje dredy zle cítili. Ja som tam už pristával, už som spomaloval a ja som to grindol tam hore a mňa to tak vystrelilo preč. Však to sa stalo aj mne? To však, ty koko! Kámo, dal si to? Nedal si to? Ja som sa ono ma to nevynieslo, ono ma to odrazilo a drblo ma to naspäť. Ja som to videl. Ľudia. Končím. To buď tu. Moja trpezlivosť dosiahla práve bod 0. Som slabý stunter, nedokážem to. Som tam! Ja to drbem! Som tam! Fuck! Je! Srobáro. Dobre, a teraz ideme hore. A zase na nabúrala vrtula. Boha, nie, vykotil som sa. Točka! Nie! Dobre! Dobre, ja som sa tu asi zasekol a tento závod asi prehrám. Ako... Nie! Však ja neviem prezať ani tieto. Nie, som padol na zase! Ja som na konci chalani, ja som to vyhral. Ale hovno. Fakt? Hej, on to prešiel. Šťastka. Aha, to je enter, dobre. Aha! Ja som to dal? Áno, šťastka to bol prvý. Ja som vyhral? Počkaj, to ešte pokračovalo? Očky. Ja som sa zasekol na tých vrtulách a nevedel som nič urobiť. Okej, vítam vás pri závode číslo 2, Big Airport Ramp. Ha! Také to trápne. Ne! Sakra! Ja si myslím, že ho odpálim. Tak. Mach, nedávaj tam one proxy miny. Dal som už. Ale iba 5. Dobre, všetky som išiel. Nie! Chytil som ju! Ja som povedal, že chytia jeho. Dobre, že mi predvídať budúcnosť, že? Kurva, to som chytil! Aj tu ďalšiu! Už druhú. To neviem. Už to začína. Ja som nejaké lúpy. Vy ste zlí, vy ste tu naházali bomby, ja som teraz smutný. Ale však aj ja som bol minulé toto, minulý závod posledný. Ale nemohli sme sa bombovať aspoň. A tak toto je väčšia halus, keď sa môžem bombovať. Tak hej, je. Budem hlavne bombiť, hlavne... Netoč masla! Evžen! Ja už hovorím Slážo. Ne! Však bombuj bráta, ne mňa! Skurva! Ja ho ti to ničí pištolou. Ja som myslel checkpoint.
Flažo! Já nemám jeb... Nerob! Já mám jeb pištol! Poradně ho tam zbombuj, chlapca. Aaaa, zajbrý! Zajbrý! Jsi nesmrtelný, alebo čo? Ne! A sám si sa nezabil? Vôbec. Ja nemám žiadne C4-ky, ty kokos, proti tebe, lebo na tomto účte GTAčko. Ale prestrelím ti gumu a budeš plakať. Kurva, to si spravil! Fakt? Hej. Proto ťa to tak vykotilo? Lepšie, ty si za mňou? No, to môj. Ne, neodpaluj ma! Tam by som ani nedohodil. O, toto je nejaké krivé, dobre. To neviem, toto stával, ale... Je to tam ono, krivé dosť. Je to napíčaté, ja som za to zasekol. Je to ťažké. Ah. Keď sa raz zasekneš, tak rip. Dobre, no, dobre. No, tomu ver. Dobre. Dobre. Ja som sa raz zasekol a potom som sa toto... Ja som sa tam asi 4-ka snažil dosť, ale... Posledný? Nebudeš posledný, budeš diskvalifikovaný, to je rozdiel. To vôbec!